Topolčany ťahajú trojzápasovú víťaznú šnuru, naopak modré krídla Slovan trojzápasovú šnuru prehier. Práve nám odštartovalo stretnutie 23. kola medzi Topolčanmi a modrými krídlami Slovan. Domáci hrajú. Hádzovalo sa strednom pásme, vyhraté v hádzovanie, následne rozkorčulovaný Šándor, ktorý prekonáva Samuela Baroša. Jeden gól, čo neplatil, a druhý, ktorý strieľa Šándor spoza braňaceho hráča a prekvapil v tomto prípade. Rýchla kombinácia s prihrávkou na os ihriska a strela, ktorou Edizan dostáva svoj tým do dvojgólového vedenia. Tak sledujeme túto situáciu ešte raz. Si potiahol Adam Dužek ako ľavý obránca. Si takto vykorčuloval v červenej čiare. Nikol do útočného pásma cez pravú stranu. No a táto strela doletela až priamo do brány. Jeden z tímov nevie dostať smerom do útočného pásma, ale videli sme skôr teraz snahu domácich dostať sa cez útočnú modrú čiaru. Čo sa im príliš nedarilo. Situácia, kedy domáci zaváhali a hostia vyrovnávajú na 2-2. Tak Michal Vojvoda. Nakoniec prechádza na Preisingera. Lučiar hľadá hokejku Petra, že nakoniec ju dokázal nájsť a zakončenie z bezprostrednej blízkosti znamená tretí gól hostí, ktorí otáčajú vývoj tohto zápasu z 0-2 na 3-2. Využitá presilová hra, asistencie Lučiar a Preisinger s palcom gólu Petráš. Strela je tam, poloprázdna brána, do ktorej dokázali puk upratať hostia. Tí už vyhrávajú 4-2 strelcom gólu Bezák. A Bezák následne ten dokázal dotlačiť za bránkovú čiaru. Hostia vyhrávajú dvojgólovým rozdielom. Toto vyzerá nádejne pre hostí, je z toho gól na 5-2. Pekná spolupráca hostí. Retová prihrávka, následne kombinácia Kviča spoločne s Ožvaldom. Inkasovanom gólem opustil bránu. Michal Vojvoda naskočil tam Erik Kompas, ktorý inkasuje po druhý krát v dnešnom zápase. Bezákov druhý gól stretnutí po peknej kombinácii hostí. Už je to 2-6 a dá sa povedať, že o víťazovi dnešného stretnutia je rozhodnuté. Bezák si porazil o svojho spoluhráča. Erika Kompasa má. Domáci ťahali za kratší koniec, ale bolo to zapričené aj tým, že kopili množstvo chýb. Sledujeme túto situáciu. Edizan znižuje na 3-6. Presadzuje sa gólovo aj v dnešnom stretnutí. Bola strela na vyrážačku. Ale musíme pochváliť aj Stanislava Doseka a takisto aj Adama Mateja. Matej hlavne to, že vyhrával lepšie postavenému spoluhráčovi a takisto aj to, že Dosek zapričinil to, že prišli hostia o kruhu ihriska.
Ergel. Jačka. Ergel môže páliť. Strela zblokovaná. Ergel. Strieľaná prihrávka na Lukáša Vilu. Ten nakoniec. Nie na prvý ani na druhý, ale na tretíkrát dokázal ten puk prepasírovať cez ležiaceho Samuela Baroša. Topolčany znižujú na 4-6. Takže tento ťah vyšiel Jozefovi Kováčikovi. Kedy prihrá bez golmana. Topolčany znižujú na dvojgolový rozdiel. Asistenciu si pripíše Gergel. Jeho strana prihrávka na Lukáša Vilu. Prvýkrát to neprešlo ani na druhý, ale na... Vyšla, dokázali znížiť na 4-6. Nakoniec ale v zápase podľahli Modrým krídlam Slovan už po tretíkrát v tejto sezóne. Počani zatiaľ nevedia nájsť recept na Modré krídla Slovan, ktoré urážajú Topolčany po tretíkrát tejto sezóne. Prvýkrát to bol výsledok 5-1, druhýkrát 3-0, teraz je to výsledok